Takže prešli sme Túrovským Grand Canyonom, Roklinou smrti, nebezpečnými serpentínami, ktorými sa ženie divoká rieka, divoké Pyreneje, ktoré skrotia len málo ktorí jazdci na člnoch celého sveta. Máme tu nejakých turistov, neviem odkiaľ, alebo sú to miestni domáci. Uvidíme, čo nám povedia, keď sa priblížime k tomuto vodopádu. Tu ostala riadna spúšť. Je to tu riadne zdevastované po veternej výchrici, ktorá postihla naše územie minulý týždeň. Je to tu veľmi nebezpečné. Nachádzajú sa tu tigre, levy, hady, krokodíly, žraloky. Vidíte Túrovský vodopád, prírodná pamiatka, úžovka stromová, tu by som stretnúť nechcel. Salamandra škornitá zákonom chránená. Húhad, dubcerový, kopytník európsky. A tento krásny vodopád sa tu nachádza. To vidíte za mňou. No. A je tu krásne prostredie. Dúfam, že sa strepem. No, jeden turista nám už padá. Ale ako to prežije. Žabka zelená. Žabka desí. Skokám. Hop. Takže prvý živočích, ktorý sme stretli v tomto pralese nebezpečnom. Blížime sa cez tie Pyreneje, sme sa prebrodili až samému Niagarskému vodopádu. Pozrite sa na tú výšku. Tuto turisti si to fotia, prišli až z ďalekej Andalúzie na svojich člnoch. A tuto máme nejakého lesného mužíka, ktorý splýva s prírodou, neviem či ho vidieť bude, ale je dokonale maskovaný, vidíte, ani ho nevidno. Pozrite sa, to bude taký vojak špeciálnych jednotiek, ktorý použil maskovanie domáceho prostredia. Vidíte, ani ho nevidno poriadne, kým som ho nepriblížil, tak by ste ho nevideli. Proste títo vojaci sú známi tým, že sa vedia skryť, takže ho človek len málo kedy uvidí a spatrí. To výnimočné, že sme ho vôbec videli dneska. No. Kto chce, môže si zobrať do seba úterák. Sprchový šampón sa tu neodporúča, keďže je to chránené pásmo. Takže keď len tak sa môžete zabaviť. Tu nám kôči nejaká žabka domáca, rosnička. Žabiak rosniak nám tu sedí. Žabka domáca. No a tuto máme nejakú morskú pannu. No, vidíte tu krásne vodopády. Ten lesný mužík sa nám stratil, takže je to tu fakt pekné. Tu máme takého lesného muža. Čo toto je tu? Sa tu brodí z húštiny. Vojak Ryan schovaný. Privítajte vojaka Ryana, ktorý sa vrátil z misie.
z ďalekého Ačma Pánča Hanži. Tu je ten, čo oslobodil nás.